Direktor sajma Slobodan Cvetković u uvodnim slove hvaril, že tohoročný sajam bude i po obsjahu i po finansijnych efektoch za 10% vekši od loňskoho i že výstava inoževných vykladačov bude vekša za 200%. Italija žem partner toho roku na Međunarodnim poljoprivrednim sajmu, majú baš značajný nástup, veci od 20 kompanij budú prisutni. Nazdávame sa, že to priniesie výhľadný rezultat. Tiež tak treba povedať, že Kina toho roku veľa vecí prisutná, veci jak 30 kompanij bude na Novosadským sajmu. To veľa veci, jak to bolo aj toho roku. Očekujeme, že u naredných rokoch Kino bude sve značajnejší partner Novosadského sajmu. Štandy zo zmechanizáciu zo 1500 машинами за vežnju veci jak 20.000 kvadratní meteri, co veci jak polovka prostoru za vykladanie. Deň statkárov, štvrtok 19. maja, to je jedna manifestácia, ktorá še otrimuje na Novosadským sajmu, ktorý potrimuje Ministerstvo poljoprivredy. Očekujeme veľa vykladačov, čo še toho segmentu dotyka, co bude tiež značajno lepší, ako to bolo toho roku i naravno najlepší toho dňa dobiju výhodné priznania na maniežu Novosadského sajmu. U každom slučaju veľa programy sme organizovali, očekujeme veľkú posetu, ceny karty isti, ako to bolo v tých rokoch. Pojedinečná uchodnica 500 dinari, kolektívna 350, a dzecinska, penzionerska i kolektívna školjárska 200 dinari. Na nedzeľu bude familijný deň a kapuri sajme otvorení od 9 po 19 hodín.